šachmat. Peťo, a.k.a. Paťo. Toto intro vám chýbalo, že? Už som dodrbaný z toho cvičenia. Dneska máme tretí deň našej transformácie tela. Deň, keď mám voľno. Užívam si krásny slnečný deň. Tuto s mojou frajeročkou, Terinkou. A sme v Lužankách, v brněnských Lužankách, akurát z nich vychádzame, je to úplne nádherný park tu v Brne, v tomto nádhernom meste a ideme sa naraňajkovať dneska. Zatiaľ som nemal raňajky, len proteín s aminokyselinami a banán. Mňam, no hlavne tie aminokyseliny, čo smrdia jak nejaké psie žrádlo. Tak poďte. Tak toto je veľký nedeľný oddych. Máme tu dostihy a stávky. French toast a Hemenex. Výborný brunch a ideme si zahrať. Pomaly sa blíži môj koniec v tejto hre. Profík, no. Raz, dva, tri, štyri. Na ďalší poplatok. Už mám v banku asi len 30 korún. Pečko, asi platí brunch. Prehral som. Tak je to prehra. Haha. Bolo to šťastie začiatočníka, samozrejme. Začína nám veľká bitka. Ako sa cítiš krátko pred prehrou, pred šachmatom? Terinka je čierna, už má len 6 figúrok. To už nemá začiatočnícke šťastie. Šachmat. Šachmat devenko. Jeeeej. Ďakujem. Dovidenia. Terinko, kolik ti je let? Takto má vyzerať nedeľa. Perfektné kuracie mäso s marinádou, z cesnaku, z horčice, zo sojovej omáčky, s veľa koreninami. Dobrá vec. Ešte si dáme cibulu do toho. Tak toto je nádhera. Treba jesť určite väčšie porcie, keď človek nejak intenzívnejšie cvičí. A kvôli tomu ja nejedávam jak bežný človek, ale jak prasná sviňa z takéhoto válova. Takže už len rajčinky do válova. A môžeme jesť dobrú chuť. Dnes malo byť síce voľno, ale ja nemôžem mať 60-day challenge s tým, že bude jeden deň bez absolútne žiadnej fyzickej aktivity. Takže si idem dať 15-minútový tréning brucha, ktorý cvičievam už asi tak rok. Stále je to úplne perfektný tréning, stále som po ňom úplne rozjebaný. Ide o to, že sa cvičí 20 cvikov v 4 sériách po 5 cvikoch. Čiže jedna séria je 5 cvikov bez prestávky, potom je minútová pauza. Nasleduje druhá séria, ďalších 5 cvikov bez prestávky, znova je minútová pauza a tak ďalej a tak ďalej. A pri každom cviku treba spraviť 20 opakovaní. Aj keď to nejde, keď ide dajme tomu len 12, tak sa chvílinku vydýchame, ja neviem, 50 sekúnd a ešte to tam dotlačíme ďalších 8. Alebo kľudne aj 2 krátke pauzy, jednoducho na 20 opakovaní.
Minútka pauza. Minútka pauza. Konec. Najlepšia vec na brucho. Ale nie je úplne pre začiatočníkov. Večera. Presne to isté, čo bolo na obed. Toto je veľká nevýhoda naberania svalovej hmoty, že to jedlo často býva veľmi stereotypné. Je síce len tretí deň, ale už mi normálne z kuracích prsa zdvíha žalúdok. A ja zase nemám toľko peňazí, aby som si kupoval nejakú hovedzinu a ryby stále. O tomto určite budem mať rozpravu v nejakom ďalšom videu. Celkovo o stereotype stravy a o tom, že jak si variť nejakým spôsobom efektívnejšie a chutnejšie. Dneska som na to bohužiaľ nemal čas, ale v ďalších videách to určite príde. Takže dobrú chuť, idem to nejak do seba nadžgať.
Tak už tradične sa s vami lúčim s Tvarohom. Večer pred spaním som hrozne unavený. Zajtra prvý tréning s trénerom. Vôbec neviem, akú mám partiu. Povedal, že to bude prekvapenie. Tak som veľmi zvedavý. Dobrú noc.